Ahojte priatelia, tak ja vás tu zdravím. Ideme sa pozrieť, ako to dopadne, dobre? Ideme sa pozrieť, čo ďalej. Ako to dopadne. Vyberte si kartu. Sviečku si vyberte. Máte tu 3 sviečky. Jedna je rúžová, druhá biela a tretia zelená. Dobre? Ktorá vás najviac pritiahne. Dobre, video sa točí. A ideme sa na vás pozrieť. Jedna, druhá, tretia. No? Myslím, že karty sú naopak. Takže, prvé, čo vás nápadne, ktorá sviečka, vyberte si, dobré? Od 3 do 5 sekúnd. Hneď tá, ktorá vás pritiahne. Dobre, ideme na tú rúžovú sviečku. Čo vy tu máte, zlatička? Toto odložíme. Niekto tu žije trošku v minulosti. Skladá si tu niekto pucle, zostal o samote. A skladá si tu nejaké pucle z minulosti. Ako by mal tento človek vyzerať? Niekto tu hľadá svoje vlastné ja. To znamená, že bol zranený zo života, áno. Mal tu strašne veľa prekážok v tom živote a momentálne je nejaký zablokovaný a hľadá samého seba. Dobre? Niekto tu hľadá samého seba a skladá tie pucle. Kto vlastne je? Vy sa tu pýtate, kto vlastne ste. Vy tu máte masku na očiach, čo je dosť možné, že robíte zo seba človeka, ktorým nie ste. Len preto, aby ste zaujali ľudí v vašej spoločnosti. Pozrieme sa, čo tu máte, zlatička. Kam to smeruje? Kam toto smeruje? Vy neviete sa rozhodnúť. Vy tu máte 2 cesty. Kvôli láske. To znamená, že vy tu máte 2 mužov, zlatička. Áno. Vy tu máte 2 mužov. To znamená, že vy sa tu rozhodujete medzi láskou a medzi nejakým pohodlým. Áno. Niečo tu, že tu láska, tu sú 2 cesty. Vidíte to schodisko, to sú 2 cesty. A tu je zamilovanie do nejakej inej osoby. To znamená, že vy tu máte 2 mužov, vy sa tu rozhodujete. Ja tu cítim nejaký vzťah, kde je žena, ktorá sa nachádza vo vzťahu a zamilovala sa do niekoho iného. Áno. Vy tu cítite bezpečie pri tom manželovi, pri tom partnerovi. A tu na zase naplnenie. Kam to smeruje? Máte si prestať vyčítať určité veci, dobré? Takže zlatička, prestaňte si vyčítať, že robíte niečo zlé. Dobré? Uvedomte si, že čo vám to má dať. Prekvapivé udalosti. Vôňa luxusu. Ja tu nevidím, že by ste sa mali niekam pohnúť, dobrá? Ja tu skôr vidím, že vy sa pohnete. Čiže tu na vlastne, tam, kde vy žijete, tam je nejaká manipulácia, hej. Tam je niečo, kde vás niekto láka na nejaké v podstate bezpečie, zabezpečenie sa, nejaký luxus, vy ste zvyknutí na určitý luxus, hej? Ale vy tu máte po druhej strane lásku, vy sa neviete rozhodnúť. Ale prekoknite vo vašom vzťahu tú manipuláciu, dobrá? Je tá manipulácia, vlastne tento človek vám prišiel do života preto, aby vás vyviedol z niečoho, čo vy žijete a není to správne, hej? Čiže on vám otvorí oči a tu už záleží len na vás, teda či budete s tým človekom. Ale ja tu cítim, že vy sa minimálne ešte rok, aj 2, možno, že aj dlhšie, budete stále rozhodovať medzi týmito 2 mužmi, až kým vlastne ten muž, ktorý vám prišiel otvoriť oči, ten váš, do ktorého ste sa zamilovali, nie priateľ, manžel, ale ten, do ktorého ste sa zamilovali, vám tu vlastne prišiel otvoriť oči a bude to trvať po to vtedy, kým vás nevedie z tohto vzťahu. Dobre, zlatička? To je to rúžové. To je tá rúžová sviečka. Čo tu máte vy s tou bielou sviečkou? No, tu na niekto už takisto začal nové začiatky.
žije v samote, máte tu nádherné energie. Sú tu okolo vás sú zvieratá, kľudné. Vy žijete vlastne v prítomnosti s tým, čo máte. Vy ste odišli tu do nejakých nových začiatkov. Tu je vlastne niekto, kto je tu nahý, to znamená začiatky. Nové, áno, Zlatička? Vy tam máte nové začiatky a my sa pozrieme, čo teda bude ďalej. Čo tu bude ďalej? Vy ste tu o niečoho odišli. Vy tu zbierate druhý dých. Áno, to je úplne nádherná karta. Čo tu bude ďalej, Zlatička? Budeme sa na to pozrieť. Vy ste prešli niečím strašne ťažkým v živote. Hej. Ešte stále ste uzavretí ako uzavretá kniha. A vy niekam odchádzate. Tam je nejaký odchod, áno. Sú tu tie nové začiatky, ako som povedala. Nádherné karty. Vy ste odišli do úplne nových začiatkov. Jo. Pozrieme sa, či tu niekoho máte. Ale ja tu vidím nádhernú spokojnosť, stabilitu, sám v sebe, sebahodnotu, sebalásku, sebarozvoj. Úplne nádherné karty. Vy ste si tu oddychli v tej láske vlastnej a zatiaľ tu nevidím nič, čo by v podstate vám prekážalo v živote. Áno. Ste tu vďační za všetko, Zlatička. Vy si tu zavlažujete niečo, vy tu pracujete na niečom, čo vás baví. Hej, aj ten svoj pokoj. Zmenili ste úplne pozornosť, to znamená, že vy tu bez chlapa dokážete úplne existovať alebo bez druhej osoby. Áno, vy tu vidíte úplne iný svet, vy to tu máte už úplne inak. Hej? Máte tu pokoj, kľud, nové začiatky, ste tu osameli a užívate si tú samotu momentálne. Dobre? Je to pre vás rajom, to znamená, že máte tu nejaký krásny, nádherný raj. Svojou vlastnou prácou. A ste už uzavretí voči ľuďom. Čiže vy ste si vytvorili nejaké rodinné zázemie, vlastné zázemie, nie je rodinné, ale vlastné zázemie, kde ste úplne samostatní. Máte tu nové začiatky, vy tu máte nejaký odchod. Ste tu uzavretí ako tá kniha, vy už sa neotvárate ľuďom, áno? Boli tu veľké bolesti v minulosti, Zlatička. A vy ste zdvihli kotvy z nejakej situácie, ktorá vám nerobila dobre. A odišli ste do tých nových začiatkov. Vidíte, tá žena, to je jednotka. To je nádherná energia. Vy ste odišli z toho pekla do svetla. A vy ste momentálne maximálne spokojní, Zlatička. Čiže ten aniel. A dokonca ste chránení. Dobre? To je ten aniel. To je tá anielská sviečka. Ideme na ďalšiu, na tretiu kôpku. Čo vy tu máte? A teda, čo ďalej? Zelená sviečka. Čo vy tu máte, Zlatička? Ježiš, niekto tu je v strašnej depresii. Vidíte tú karkulku, ako ide tým lesom? Vidíte toho vlka? Ona sa bojí. Tu sú úzkosti, tu je strach, tu je depresia. Tu je niečo, v čom vy sa točíte do kolečka a v podstate vy ste už normálne z toho chorí. Hej? Pozrieme sa na tie energie. Čo vy tu máte? Aké energie, Zlatička moja? Čo vy to tu máte? Jaké energie sú tu, tatínko? Tatínko, čo tu majú troječky? Ježišmária. Utajené veci. Milenka. Vy ste tu chorí z nejakého vzťahu a tento končí. Hej? Vy tu máte niekoho, kto vám veľmi ubližuje. Máte tu niekoho, kto z vás robí milenku. Môže to byť kľudne aj osamelý muž, ale vidím tu skôr ženatého muža. A tam to končí, Zlatička. Tu sú utajené veci, tu sú vážne nejaké veci. Hej, vy tu idete do nových začiatkov a vy z toho máte strašné depresie. Vy to predlžujete, ale toto vás má naučiť, toto je požehnaním, tento vzťah je pre vás požehnaním, pretože vás naučí vlastnej hodnote, ako sú tie dvojky, sebahodnote, sebaláske. Naozaj tu začínate po tomto vzťahu krásne nové začiatky. Nádherné, jo? Ja sa tu pozriem, že čo tu je. Čo tu bude? Čo ďalej? Čo ďalej? Zatiaľ tu vidím stále, že to bude točiť. Tu je smrť, tu sú zase nové začiatky, tu je bič, čiže zase to odseknite, zase idete do tej smrti, zase do tých nových začiatkov. Obnovuje sa to, proste neviete tomu človeku, neviete sa ochrániť pred tým človekom. Hej, samých seba. Ono vám to strašne škodí. Stagnácia, stále to isté do kolečka, vidíte? Stále liečivá sila spánku, stále vás to zbičuje, idete na chvíľku do samoty a znovu, keď ste silnejší, idete do tých strašných ťažkých energií.
Vrácate sa to stále k niekomu, kto vám strašne obližuje. Stále ukončenie, nové začiatky, bič. Oceknete to, zbičujete seba. Idete znovu do tej smrti, ukončenia a do nových začiatkov, áno. Ale vy ste dostatočne múdri na to, aby ste to ukončili. Vy tu máte, vy viete, čo sa deje, dobre? Ani nesilní, aby ste to ukončili, ale vy ste múdri. Čiže vy v podstate viete, čo sa deje. Vy potrebujete súrne oddych, liečivú atmosféru, oddych, áno. Vy ste tu kráľovna pohárov, ktorá vlastne tomu človeku dáva úplne všetko. Celá sa odozdávate tomu človeku, áno. Máte tu novú šancu, zlatička. Niečo vám ide do cesty, dobré? Je čas sa posunúť. Niečo vám ide do cesty, čo vám ukáže vlastne. Niečo vám sem príde a ono príde ten aha moment. Máte tu oslobodenie sa, hej? Životnú spokojnosť, čiže idete do životnej spokojnosti. Vďaka tejto lekcii idete potom sami do seba a do tej životnej spokojnosti. Dobre? Ja nikdy netvrdím, že človek má byť sám, ale keď má takýto strašne ťažký vzťah, má to opustiť kvôli sebe. Dobre? Lebo je to veľmi, veľmi vyčerpávajúce. Ničíte sa, likvidujete sa, ale učíte sa. Dobre? Čiže všetko zlé je na niečo dobré a opačne, zlatička moja. Dobre, miláčikovia, tak narýchlim také videjko, aby ste možno niečo pochopili, možno sa niekam pohli, možno aby ste vedeli, že teda o čom, čo vás čaká v dohľadnej dobe, do čoho to smeruje, áno. Takže máme tu 3 energie, úplne 3 iných ľudí, 3 iných duší. Miláčikovia, držte sa. Čaká nás perné obdobie, kde budem točiť video za videom, evidentne. Mám veľa práce. Majte sa krásne, boskávam vás.